občas sme trošku viac, ako nie trošku viac prihrávok strátili, ktoré sme nemali, ale druhý polčas už bolo lepšie, už sme aj povedali, že pôjdeme do toho naplno, aj v prvom polčase sme šli síce, ale nám to nevyšlo, keďže tie prihrávky tam bolo ich strašne veľa. A myslím si, že zajtra to bude ešte lepšie, dúfam, že dáme do toho ešte viac ako dnes.